k tomu, aby sme sa dopracovali k takýmto slučkám, budeme na začiatok potrebovať buď nástroj, ktorý k tomu vyslovene vyrábajú. Ja som ho však veľakrát nikde nevedela nájsť, alebo bol dosť drahý. A preto som sa snažila si takýto nástroj vyrobiť sama. Môžete to urobiť napríklad tým, že si odmeráte, pretože v tejto časti sa nachádzajú také diery a podľa toho, do ktorej ich dáte, tak také hrubé tieto časti budete mať. Ja som to mala na tej najširšej, ale rôzne vzory a rôzne výrobky vyžadujú rôzne šírky. To znamená, že môžete ju mať takú širokú, môžete ju mať takto, takto. Naozaj záleží od toho, že čo vyrábate. A to znamená, že ide hlavne o to, aby ste teda mali tie šírky rovnaké. Ja som v tomto prípade použila roľku z toaletného papiera, ale ak máte doma šikovné polovičky, môžete ich poprosiť, aby vám túto časť vyrobili napríklad aj z dreva. Má to byť trošičku hrubšie, aby tá špílka, ihla alebo rôzne také veci, aby to tam prešlo a aby sa to nepolámalo. To znamená, že ja som si to vymyslela tak, že tá roľka je v podstate prepichnutá. Toto sú dve ihlice na pletenie, cez ktoré to môže ísť. A potom, tu už neprepichujte na tejto strane, aby teda vám to neušlo. A v podstate môžete si to tu nejak zaistiť, aby vám to neutekalo, alebo teda budete pracovať tak, že táto časť bude hore a tá stabilnejšia, kde sú tie ihlice, môže byť dole. Taktiež budete potrebovať nejaké označovatka z toho dôvodu, že ak napríklad budete pracovať na nejakých dlhších projektoch, ako napríklad nejaké šatky, šály alebo prikryvky, tak budete potrebovať veľké množstvo týchto slúčiek. V mojom prípade ja ich tu mám 240 z každej strany a zo začiatku môžete začať pracovať, ale potom je potrebné, aby ste si ich teda spočítali a povedzme si, že nechce sa vám vždycky počítať od začiatku a preto si ich môžete označiť napríklad, neviem, po stovke, alebo ak máte nejaký násobok, tak po tom násobku a v tom prípade viete, že aha, tu ich mám 100, takže môžem pokračovať ďalej a počítať od tej stovky napríklad. Taktiež tým, že sú tieto slučky veľmi ľahko sa pomotajú, a veľmi ľahko sa toto celé natiahne a nie je to dobré, ak sa to naťahuje predtým, ako tie všetky slučky spojíte. Lebo potom sa vám tam začne vytvárať také, že v podstate niečo také ako tu. Toto už sú dve tie slučkové časti spojené takým základným prevliekacím spôsobom a na tom okraji ja som ich tu len prevliekala jedno cez druhé. V tomto prípade je prevlečených 5. Ale k tomu neskôr. Čo som len chcela povedať je, že keď už je to spojené, tak vtedy to má tendenciu menej sa to naťahovať. Keď je to samo o sebe, tak toto tu sa začne naťahovať a vtedy ten konečný výrobok nemusí vyzerať až tak pekne, ako by sme teda chceli. A posledná rada je, že ak budete pracovať teda s týmto hairpinom alebo teda vlásočnicové háčkovanie alebo nejaké vzdušné háčkovanie, akokoľvek to chcete nazvať, po anglicky je to hairpin lace. V 99% prípadoch budete pracovať s viacerými takými časťami a budete si ich spájať postupne. Alebo
ich budete spájať nie všetky naraz, aby ste teda videli, že čo vám ešte bude treba. V tom prípade je dobré, aby ste si ich nejak ukotvili, aby jednak sa tam nedostali nejaké vlasy, alebo aby sa vám to proste celé nerozburdalo. A ja som v tom prípade použila obyčajnú fóliu priesvitnú, s tým, že som si ju rozložila a na to som si poukladala celých tých 240 slučiek a potom som si to tak zabalila ako nejakú desiatu alebo koláč a tým pádom viem, že teraz keď to rozoberiem a roztiahnem to celé, ako si o chvíľu ukážeme, tak nebude to poburdané. Alebo napríklad, ak niekde cestujete, robíte to v autobuse alebo niekde na dovolenke a viete takýchto prvkov urobiť viacero, tak toto je dobrý spôsob, ako to taktiež prenášať. A teraz sa pustíme do toho, ako začať. Ja budem používať toto, lebo je to trošku stabilnejšie. Ja toto nemám zaistené a preto budem pracovať s touto časťou.